Prosím, mě se páči. A ľad? Prepačte, práve sa mi minul. Tak to je výborné. Tak ja sa sem trepem, akože najlepšia nemocnica v meste, hej? A vy nielen, že nemáte ľad, ale ešte ma pošlete aj za doktorom, ktorý je ale že úplne na hovno. Ale prepačte, on... Doktor Zima, veď Zima. To je... On sa volá Zima. Ano. Jasné. Studený psí čuma, ktorý v sebe nemá štipku ľudskosti. Ale... Viete, čo mi povedal? Nie. Že som šibnutá. Ale to snad nie. Áno. To... A viete prečo? Pretože sa snažím plniť sny svojho mŕtvého frajera. No, vraj mám pochovať jeho urnu a žiť si svoj život. Čo len on o tom môže vedieť. No tak to by ste sa čudovali, pretože doktor Zima o tom vie naozaj svoje. No dobre. Ja toho Spartana dám. Ten diplom bude a ak ma nechcete vyšetriť tu, tak OK. Agatka. Áno? Agatka, prosím ťa, ujmi sa tejto špeciálnej pacientky. Jasné, v poriadku, poďte so mnou. Smer recepcia. Čo, sťažovala sa na mňa? Nie. Vlastne áno. Snažila som sa ťa brániť, ale... som prekročila svoje kompetencie. A prosím ťa, to nerieš. Vysvetlím ti to dnes večer. Napríklad. Pozývam ja. Dobrá.